Viete, kedy bude doma konečne pokoj? Keď budú muži plakať pri telenovele a ženy fandiť futbalu. Len s televíziou Mágio si užijete úplne všetky zápasy Ligy majstrov. Zoberte si k televízii Mágio aj Mágio Internet a pribalíme vám tablet za 1 euro. Objednajte si bez čakania na Telekom.sk. Telekom. Zažijeme to spolu.